Ideš tu viesť ty, či ja? Môžeš ty. No okej. Takže čau ľudia, ja som Gamer a ja vás vítam u prvého videa tu na mini UHC na Quiplay a som si tu prizval dvoch hostov, možno tretí dorazí, možno nás počúva, to mi je jedno. Prvá je tu Lostka. Ahojte. A Antis. Máme rádi Lostku. Jo, vlastne, no. Máme rádi Lostku za tajnej nick. A dúfam, že si teda video užijete a... Vyžejo. To vyžejo. To sa to dá vidno. A teraz ty ideš uviesť, či? Nie, ja použijem to tvoje. Jo, i takto. Ale vieš o tom, že môj internet je akože bad. Bad. Bylo to tam slyšet v vodě. No jo, ty si má tu, když teď se bude Jo, vlastne mohol by som ešte toto spraviť. Change volume. Ale hlavne nekričte, ďakujem. Ak budem mať nervy, budem. No díky, lebo ja ťa mám o 20 decibel plus, aby si nezabudla. O 20 decibel plus, aby si nezabudla. Takže skúste len zakričať niekoho, tak to na niekoho zaškrtím. Ale Losku nie, to je bohužiaľ dievča a dievčatá sa nebijú, to si zapamätajte ľudia, okej? Iba Anti sa môžete byť a takto, hej, lebo on je zlý chlapec. Proč já? No, bo ty si Antis? Je, to podobnou nič není. Počkaj, vlastne ja by som si mohol dať F2, vypnúť si TeamSpeak a toto, že? Mě nikdo nemá rád. Nespievaj prosím ťa, víš, jak ťa je hrozne počuť u mňa, vo videu ťa bude počuť akurát. Tak prosím ťa, chlapče, neštví ma. Mám síce 600 subs a ty máš tak 2000 dačo, táto tu má 4500 pomôžky 5000, ale akože... Ale nikdo mě nemá rád. Ježiš, ja ťa zaškrtím, vieš, jak ťa je počuť hnusne, keď je ten tvoj hnusný hlas? Nie, prepáč, to bolo moc hnusné, mucky. Ty krásu! To je kevka, jak ty... Já bych tě rád upozornil na to, že mám další 3 origa navíc, jo? Takže si další origo můžu pověnovat, třeba nemáme rádi gamera, jo? Tak... Ja ťa, počkaj, tak to sme sa to nedohodli. Počkaj, jak som to vždycky hovoril Ice Creamovi? Uvidíš to na výplate. A ešte čo? Jo, vlastne potom ešte dostanem ja výplatu za hlavného cheatantra a ešte výplatu za helpera. Ty krásu, to bude krejtok. To vlastne by som mohol aj natočiť, že ako lotéria, ako pred tým, čo sa hralo, vieš. To si ešte pamätám ja. No, PVIP no. Ale ja už mám na nárok, už cez rok som tu na Quiplay od 24.3, vieš. Takže... Ježiš, ja som pri bordri. To nie. Bože môj, ale ste hrozne nahlas a moje uši. Tak to počká, až to... Buď ticho! Nesmej sa, prosím ťa. Nesmej sa, buď ticho. Jau, ty si ale hrozne nahlas, ten tvoj hlas je hnusný, fuj, au. Nesmej sa, vieš, jak ťa je počuť. Také ako opica. Tak počkej, až Loska zařve, tyjo. Jo, vlastne, díky za pripomenutie, no. Jo, Losko? Bolo by lepšie toto ma informovať, že kedy zomreš, okej? OK. Jo, a vlastne Anty si nájde chvíľu, kedy ju zabije, vykrikne a ja tu nagumrem, že? Ty vole, buď... Jahod. Já se zapálil. Jo, od toho smiechu, že ty? Hnusák, hnusný. Ne, ono je to tu celé vybrané už. To je mi je ľúto. Ježiš, ja už by som si spravil dvakrát nohavicu, ježiš, už by som sa išiel obesiť asi. Fuj. Ale ja potrebujem... Redstone, ja som nevidela vôbec redstone. Hej, ale po 2 týždňoch ty kokos máš nie. Koľko som nehral PvPčko? Asi tak mesiac, ja som skôr iba helperoval celý mesiac iba. Vlastne preto mám aj takú výplatu, no, za helpera. Jo no, aby som zase hrať asi PvPčko, ale zase budem mať nervy. Horší než já to nebude asi. No, asi ne, ale neviem, mohli by sme vyskúšať. Tento chudák tu si musí svietiť. To až jeden z nás bych
legrace. Jo, díky. Lebo ja v tom, ja točím pomocou tej Nvidia, nie? A ja tam nemôžem si nastaviť mikrofón ako tohoto. To je ten, čo je v som vo videu, poviem, hej. Ja tiež natáčam cez Nvidia. Jo, tak to potom nechceš točiť s Darkem. No ježiši, ja by som tam asi umrel. Microphone muted. Ja už by som ani kúšne nemusel chodiť, aj tak už by som nepočul. Ja se budeš muset modlit na to, aby jeden zase naštval, ty. Hej, dík. Ty akože, čo má dneska chlapec? On dneska nejako ide. Nejakú dobrú náladičku má, nejako si sa dobre vyspal, že? Dneska jak provokuješ. Hej, jo, vlastne. Aj škoda si provokoval učiteľov, že? 60 dia, ale 4 varty, ty vole. Joj, tak to sa oplatí, to máš pohodičku. Ty kráso, ďalšie diamanty, oh yeah. Som že ako toto video dostriem. Potrebujem varty. Jo, už viem ako použijem mu no content. Nechám to video 10 minút a okočím ho. Ne! Voda, kde je voda? Voda. Nie, VB. Uhoř. Ja ti dám uhoř, ty uhoríš ako morena, to ti hovorím. More? More nehorí. Morena. Aha. Mora nehorí. Antis 2019. Jo, no, to tam dám. Antis 2019, more nehorí. Ja som na tom velice špatne. To veľmi špatne. Jo, To sa tak mi ja som nepáči. počul, že akože veci mám dosť dobré, 2 knižky, to sa oplatí, nie? Dop! Ty! Ticho! Vidíš? A vidno, že ona má Vraj rada. GF, good fight, ty vole, keď dop... Ja nehrám túto fakt. Ale ty to na túto hru máš rada, ale to je mierumilovná hra. Už sa tu píšu mesega. Ale tebe to šije to, čo sú za enchanty. To co nechcel. Nebudu to hrať. Prečo? Veď ty to rada hráš. So mnou. Nie ja. Nedá sa to hrať tu. Ale dá. Ne. Ale jo. Ideme sa hádať, hej? Okej, vždycky vyhrám ja. Hop. Ak mám zabíjať dneska Antis zase, tak do konca tvojho života Antis máš každý jeden dislike odo mňa, okej? Dohoda? Losko, točíš to ještě? Ne. Já to budu... Sakra. To jako vydírání. Vydieranie, hej? Ty chceš chlapče zažiť ešte vydieranie? Ten dislike na Gamerovo video jedna záchrana pro Antise. Jo, díky. To by bolo. Dúfam, že ma Loska spektajtuje. 2000... Nie. 2600 dislike. Prečo ma nerespektuješ, Lostko? Já bych je neprovokoval, jinak ti odejdu sluchátka. Jo, do prkinka. Dobre, idem tu zabiť jedného človeka, ideme, poďme. Musím ho zabiť, mám síce prod 1, ale to nevadí. Hej, ale ty sa musíš stavať hore fakt. Ja hore si ja za tebou nejdem. No, to můj týpek.
Jak se dnes máme? Sharpness 5 na tebe. Tududu. Vyšli by som akože asi lepšie veci. Lostko, neopúšťaj nás. Prosím, chcem ťa mať vo videu. Lostko. Sorry, ale môj brácha je nemtuďák. Ja mám takú sestru, to už si zvykaj. A táto blondina je neskutočná. Si sťažuje. Musíš upratať toto! Ty si čo neupratal? Choď povysávať! Choď poutierať prach! Choď vyniesť to prádlo! Nemáš nohy? Ja som už veľa porobila na rozdiel od teba! Ježiši Kriste, nezlež. Nemáš nohy. A je sprostá. To je taky Sharpness 3, Sharpness 5, ale to oboje už mám. A ty si? No. Celkovo zajímavé veci si mi tu nechal. Kde, co, kde, jak? Celkovo díky, tak uvidíme ako to dopadne. No vidím tě. Ahoj. Dobre! Tak pojď na můj Sharpness 5 meč. Ani to chceš riskovat? Do prkínka, jedovej ho, ja to kašlem tohoto. Ale nezabil jsem tě já. Čo? Aha, preto som mal málo. Zabil ho. Yes, vyhral to ten Outline, ďakujem ti moc krát. Dobre ľudia, toto je všetko pre moje video, síce ste si ho moc neužili, bude nejaké zostavené to video a tu náš Lostkou sa môžeme rozlúčiť, bude určite v ďalšom videu, tu náš som už natočím ani jedno video, dám na každé jeho jedno video dám dislike, takže sa lúčime a čauko! Čau. Mám rádi Lostku.